Predstavte si futbalový zápas. Na ihrisku nastúpené tímy, tribúny plné ľudí, rozhodca určený zväzom. Zrazu však z hľadiska vyskočia traja diváci a zakričia: odteraz pískame my, pretože my najlepšie vieme, čo je to fair hra. A ten oficiálny rozhodca, ktorého vymenoval zväz, len prikývne: v poriadku, pískajte si. A od tej chvíle sa nebude hrať podľa pravidiel Slovenského futbalového zväzu, ale podľa názorov tých troch z tribúny. Absurdné však. Presne toto sa však deje v súvislosti s mediálnym prostredím a dozorom nad ním. Takzvaná Rada pre mediálne služby, ktorá je zo zákona určená na kontrolu médií a sociálnych sietí a jej členov volí parlament, kompetenciu dohľadu nad sociálnymi sieťami zverila zatiaľ jednej progresívnej mimovládke. Rozumiete dobre. Parlamentom, čiže nami volení zástupcovia rady, zverili kompetenciu strážiť ideologickú čistotu sociálnych sietí nikým nevoleným a účelovo založeným progresívnym mimovládkam. Tie, ako dôveryhodní oznamovatelia, takto sa volajú, budú okrem iného nahlasovať nevhodný obsah a Facebook bude povinný zasiahnuť. To, čo je alebo nie je nevhodným obsahom, má vyhodnotiť osoba typu Goda alebo Púchovský. A vy sa môžete ísť sťažovať ďalšej účelovo založenej progresívnej mimovládke, tzv. Rozhodcovi, teda akurát tak na lampáreň. Pýtate sa, ako je to možné za národno-konzervatívnej vlády, ktorá má plné ústa slobody slova a zákazu cenzúry? Jednoducho. Kým oni bojujú proti progresívcom slovom a možno aj vyhrávajú, tak progresívci nás na hlavu porážajú v každodenných situáciách.